nastav si všetko tak, aby ti vyhovovalo. Keď chceš, toto daj hore. Uh-huh. Ruky vystri, opri sa, vystri. Výborne, viac nepotrebuješ. Mm-hmm. Tak nič, daj tam za jedna, idem zavri okno a hotovo. Sleduj si už. Aj, aj, pozerám. Choď už na lož, už na lož. To je zakrúta na trojku. A von, von, von. Ja som trošku viac na stred. Táto je na štvorku, hej. Doľava, doľava, doľava. Ešte, ešte, teraz. Zaradenou rýchlosťou, prosím, dobre? Okay. Teraz donútra. Donútra mal si byť o 2 metre bližšie, no. Tak? Ideš tu. Rovno. A teraz vyrovnaj to do 3, do 3. Tak. A čakáš ešte na ňo, čakáš. A už sa ťahaj donútra. Výborne, poď ešte donútra. A už von. A ideš až na zadný apex. Tak až tu je, tak a teraz ideš von. A voj vyrovnaj ten kolán, čo najviac, vieš? Aha. Dobre, poď donútra ešte. Dobre, a už von, už von. Von, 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 von. Tak. Brzdy, na toto ideš do 2, hej? A predávaš tento prvý, takže čakáš, čakáš. A už sa ťaháš donútra pomaly. Dobre, 3. Si to rovnáš, rovnáš si to. Strašne dlho si to podržal. Aha, dve, dve. 4. A tu ideš plný, čo to dá? 4. Plný, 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 plný. Môžeš ísť stále. Poď, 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 poď. 5. Zakrúta je na trojku, dobre? Čakáš. Poď, poď, poď. A už plný otváraš. Otváraš, otváraš. Tak, výborne. Donútra, to je dva apexy, jeden, vydrž vonku, a teraz sa vrátiš, a druhý, a poď už plyn, plyn, plyn. Tak, daj už 4, 4. Dobre, poď, čakáš až na túto, tak, zostaneš tu, a teraz sa tam vrhneš donútra. Henta je veľmi klamlivá, tam keď nedobre dobrzdíš, letíš von. A táto tiež. To je na 4, ale jemný plyn. Na 3. Dva apexy. Prvý si už stratil, tak už sa sústreď na druhý. Máš na ľavej, na ľavej, na ľavej. Stávam. Tak. A teraz donútra, donútra, donútra. Tak a plyn. A bude tá dlhá, pravá, dlhá. Na trojku brzdy. Do 3, tak, až na ten druhý apex ideš, hej? A už oči na ňom. Dobre. 150 a do 3, na 2 apexy. Tak sa podraď. Tu je prvý, ten už si nestihol, tak už dostaň. A chyť druhý si, dobre? Ten je tu. Tak a plyn, plyn. Dobre, a už von, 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 von. Von, okay. Von, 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 von. Tak. Teraz začneš brzdiť na stovke do 3, ale skočíš po tých brzdách, hej? Okay. Takže ideš a skáč. A brzdi. Vidíš, jak vlázu, a to ešte stále neskočil si na ne. Hej, hej. To si dal polku. Oni vlázu. 150 a do 3 a nezabudaj, prvý apex je tu vnútri. Tak, to je ona. A už ho pustí von trošku. To je ono. A ideš si na druhý a už pomaly pridávaj a druhý. Tak, tak, pridaj ešte, ešte. A už ideš plný plyn. A von, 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 von. Ty sa snažíš čo najviac narovnať to auto. Hej.
ideme dole, dobre? Mhm. No dobre. Ešte ho... Á, môžeš ho vypnúť. Hej. Pôjde, hej.